Na rade sú pravidelné správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Základný kameň pre výstavbu fabriky pneumatík japonskej spoločnosti Toyo Tires je naplánované položiť 15. decembra v Indii, potvrdil predseda obce India Vladimír Gak a podľa jeho slov sa na tomto podujatí očakáva aj prítomnosť prezidenta Srbska Aleksandra Vučiča. Ide o veľmi významnú investíciu v Srbsku, vzhľadom na to, že výška vkladu do tohto projektu je v prvej fáze 367 miliónov eur, čo dosvedčuje, že pôjde o veľmi veľký objekt na rozlohe okolo 20 hektárov. Toyo Tires je známa firma, ktorá patrí pod korporáciu Mitsubishi. Hlavným vykonávateľom prác bude japonská spoločnosť Takenaka, ale priestor na realizáciu dostanú aj srbskí stavbári. Termín výstavby fabriky je 17 mesiacov a podľa prvých plánov očakáva sa, že sa tu ročne vyrobí 5 miliónov pneumatík prémium triedy, ktoré budú určené pre európsky a ruský trh. Pozrieme sa na najnovšie čísla, ako sa vyvíja situácia ohľadom koronavírusa v Srbsku. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 22 069 pacientov, z nich 7 919 malo pozitívne výsledky. Podľa najnovších údajov z Ústavu verejného zdravia v Sriemskej Mitrovici, v Sriemskom kraji je momentálne registrovaných 2 698 prípadov. Najviac novonakazených je v obciach Irik, Ruma a Pečinci. V Sriemskej Mitrovici je v COVID-nemocnici hospitalizovaných 199 pacientov, z nich 24 je napojených na umelú pľúcnu ventiláciu. Ostaneme pri koronavírusa a zameriame sa na Starú Pazovu. Za posledný deň na území nášho okresu stúpol počet pacientov pozitívnych na koronavírus o 70 nových prípadov. Momentálne je u nás registrovaných 496 pozitívnych pacientov. Do troch covid-ambulancií príde denne okolo 260 pacientov. Priemerne dvaja sú v takom stave, že sú hneď hospitalizovaní. Bohužiaľ, registrovaných je aj niekoľko prípadov úmrtia. Štatistické čísla sú veľmi blízke reálnej situácii, pretože staropazovskí pacienti, ktorí sa v minulosti hlásili v belehradských nemocniciach, momentálne kvôli vyťaženiu nemocníc v hlavnom meste opäť prichádzajú na prehliadky do ambulancií v Starej Pazove. Od konca týždňa vstupujú do platnosti nové opatrenia, ktoré navrhol krízový štáb a pred vládou sa ocitnú zajtra s platnosťou od piatku 4. decembra. Navrhujú sa tieto konkrétne opatrenia. Pracovný čas všetkých objektov pohostinského typu, objektov poskytujúcich rôzne služby, zábavných a obchodných centier sa skráti do 17. hodiny a počas víkendu sa pracovný čas zruší, teda budú zatvorené. Predajne s potravinami môžu pracovať do 17. hodiny, vrátane víkendu. Lekárne, benzínové pumpy a donáška jedla môžu pracovať neobmedzene. Divadlá a kiná každodenne do 17. hodiny vrátane víkendu, tržnice počas pracovných dní regulérne a počas víkendu od 6. do 15. hodiny. Ministerka kultúry Maja Gojkovičová zablahoželala dnes režisérovi Predragovi Antonievičovi a ďalším tvorcom filmu Dara z Jasenovca, a to z dôvodu, že spomínaný srbský film sa dostal medzi kandidátov aj na Oscara, aj na cenu Hollywoodskej asociácie zahraničných novinárov Zlatý Globus. Mladá herečka Biljana Čekičová je kandidátkou na najlepšiu ženskú úlohu a ocitla sa tak na zozname medzi svetoznámymi herečkami. Film sa odohráva v roku 1942 počas druhej svetovej vojny a zobrazuje autentické svedectvá tých, ktorí prežili v koncentračnom tábore Jasenovac. 18-ročná Anna Vujnovičová z Vojky, ktorá bola operovaná kvôli nádoru na mozgu, súrne potrebuje pomoc, aby mohla pokračovať v liečbe v Solúne. Pred dvoma rokmi podstúpila magnetickú rezonanciu, pretože počas učenia sa jej stávalo, že pri zmene polohy hlavy sa riadky chveli. Vyšetrenia potvrdili nádor a následovala okamžitá operácia na neurochirurgickej klinike v Belehrade. Podstúpila aj ožarovanie a 8 cyklov chemoterapie. V ďalšom boji s touto chorobou jej lekári doporučujú imunoliečbu dendritickými bunkami v Solúne začiatkom januára budúceho roka a ide o finančne náročnú liečbu, preto Anna a jej rodina prosia o pomoc. Stačí poslať SMS-ku s obsahom 903 na číslo 3030.
Vo štvrtok chladné sivé počasie počas celého dňa bude podľa meteorológov pod mrakom a nevylučujú ani jesenný krátkotrvajúci dážď. Na teplomery sa číselka budú pohybovať od 0 do 4 stupňov a silnejší vietor po celý deň pocítime z juhovýchodu. Na záver ešte dve meninové mená. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok Budislav, zajtra Slavomír. Páni, všetko najlepšie. Dnešné správy končia, s novými sa prihlásime opäť zajtra.